Utrpenie a šťastie. Dva pocity, ktoré sa spolu nestretávajú často. Vážení hostia, milí dozmastri. Dnes vám poviem príbeh chlapca, ktorý si prešiel hrozným detstvom. Zažil veľa zlých zážitkov. Prežil veľa zlých dní. Veľa zlých nocí. A napriek tomu berie svoje detstvo ako prínos a je za ňo vďačný. Jeho príbeh sa začína v roku 1994. Narodil sa zlatý chlapec, vážil 2 kila. Už keď mal 2 mesiace, prvýkrát okúsil, čo to je bolesť. 2 týždne chodil s otlačenou rukou svojho otca na tvári. Áno, jeho otec bol alkoholik. Bil jeho, jeho mamu, jeho brata. Ako tak roky pokračovali, počase sa vyskytli nové skutočnosti. Jeho otec mal čoraz častejšie problémy s policajtami. Bol zlodej, klamár, trýzniteľ. Jedného krásneho dňa sa vybrala celá rodinka na prechádzku. Braček, on, mamička, otecko. A ako sa tak prechádzajú parkom popri ceste, zrazu sa pristaví policajné auto. Vezme otca a už odchádza. Mal nastúpiť do basy a nespravil to. A matka zostáva s dvoma deťmi doslova o 20 korunách v byte s rozbitými oknami krátko pred zimou. Chlapec zostáva sám so svojim bratom a s mamou a v zime má sneh až pri posteli. Jeho otecko mu pošle pohľadnicu, ktoré je napísané, citujem, užili ste si snehu? Áno. Bol to hrozné detstvo. Rok čo rok, až si mama našla nového priateľa, ktorý ich vyťahol z biedy. Zo začiatku bol milý, veľmi úprimný. A keď sa druhý otec vrátil z basy, vysvetlil mu, že v ich živote už nemá miesto. Vysvetlil mu, že tým hrozným časom už je koniec. Avšak po rokoch sa aj z neho stal alkoholik. A tak bil jeho a zase jeho mamu a jeho brata. Avšak to peklo sa ešte len začína. Keďže tento človek nepracoval, jeho mama si našla prácu v Bratislave. V jeho 7 rokoch odišla preč, aby zarobila peniaze na chod domácnosti. Zo začiatku chodila každý deň. Večer odišla, ráno prišla. Avšak počase začala chodiť každé 2 dni. A z dní sa stali týždne. A z týždňov mesiace. A teror stúpal. Chlapec chodil do školy. V škole nikto nevedel, čo má doma. Všetci si mysleli, že je všetko OK. A tak jeho život plynul. A jedinou jeho myšlienkou bolo, nech sa to už skončí. Často sa modlieval k Bohu. A prosil ho o ten jeden deň. Len jeden deň, ktorý mu zmení život. Jedného dňa sa vybral na prechádzku. Po ceste domov našiel bejzbalovú palku. Celý šťastný, že niečo našiel, si ju priniesol domov. Jeho otec to zbadal, pousmial sa. A tak toho mesiac tú bejzbalovú palku vytiahol
a použil ju na ní. Tento chlapec vyskúšal bytku snad všetky, od káblov, od vysávača, o facky, dokonca v posledných mesiacoch aj pištol. Otec ju často vyťahoval a pýtal sa, ktorým z tých nábojov chceš zomrieť. Áno, často rozmýšľal o úteku z domu. Avšak bol silný a povedal si, že vytrvá. Jednou z jeho útech bolo, že mohli zvymenčiť svojho psíka. A tak išiel na hodinu, občas na dve, odreagovať sa od všetkých tých problémov. Vyvenčil svojho psíka, prišiel domov a za celé tie roky sa naučil jednu vec. Doma bude kľud, pokiaľ otec bude mať dostatočne veľa alkoholu, dostatočne veľa jedla, dostatočnú obsluhu od svojich synov a taktiež sa naučil, ako s otcom vyjednávať, aby sa vyhol aspoň fyzickému trestu. A ako tak roky plynuli, zrazu mal 14. Prišiel zlomový moment v jeho živote. Deň, ktorý si prial, prišiel. Rodičia sa pohádali. Jeho matka vamoku prišla z práce, zbalila všetky veci a už išli. Dva taxíky mierili do Bratislavy za šťastným životom, plným zábav. Áno, nemal detstvo, ale mohol si z toho zobrať buď to najhoršie, alebo to najlepšie. Posunulo ho to a dnes si môže povedať, že žije šťastný život. Áno, ten chlapec stojí pred vami. Toto bol môj príbeh, príbeh môjho detstva. Ďakujem.